Ak chceš začať tvoriť content, tak si presne takto blízko k tomu, aby si začal. Ak ti môžem dať radu, tak na začiatku pracuj jednoducho s tým, čo máš. Mobil je niečo, čo máme každý vo vrecku, každý jeden deň. V dnešnej dobe sú už tieto zariadenia natoľko schopné, že v niektorých prípadoch sú lepšie ako kamera. Keď zapneš kameru, tak to nemôže mať vibe, ako keby si rozprával nejakú prezentáciu alebo nejaký referát v škole. Namiesto toho si predstav, ako keby si sa rozprával s kamošom, ktorý sedí oproti tebe. Ja viem, rozprávať do kamery je divné. A je to divné aj pre mňa, tiež som v tomto nový, ale je to jednoducho skill, ktorý treba trénovať. Meň uhly, používaj nadhľad, odhľad, profil, záber na priamo, striedaj B-rolls. Sú to zábery navyše, ale robia veľký rozdiel. Pomáhajú ti dovysvetliť pointu, ukázať, o čom hovoríš, alebo premostiť medzi časťami vo videu. Ďalšia veľmi podstatná vec je svetlo. No a to najlepšie svetlo, ktoré môžeš použiť, je denné svetlo. Presne to, ktoré mne už pomaličky dochádza. Zvuk je napríklad niečo, čo si myslím, že častokrát ľudia podceňujú. Môže mať to najlepšie video, aké si vytvoril, ale pokiaľ ten zvuk nebude dobrý, tak celé to bude také častokrát je zvuk jednoducho dôležitejší ako obraz. Ale to najdôležitejšie je tvoj príbeh, tvoja autenticita a tvoja energia, pretože ľudia sa spájajú s ľuďmi, nie s dokonalým obrazom. Ak vieš rozprávať tak, že sa človek na druhej strane cíti byť vypočutý a pochopený, tak si vyhral. A všetky ostatné technikálie doladíš v čase.